slovenská ľudová veselica podaní Vlasty Mudríkovej. Ja verím, dámy a páni, že nielen taká skvelá atmosféra, aká je na Ľubienke, je aj u vás doma pri televíznych obrazovkách. No a dovolte mi teraz, aby som požiadal Vlastičku, aby vyžrebovala opäť ďalšieho výhercu, ktorý si príde po cenu, a je to číslo 109 44 10. Ak máte práve tento lístok, tak vás poprosíme, ale veľmi rýchlo sa presunte do zákulisia a odozdáme vám opäť ďalší hudobný dárček od Semeš Recording.